Milé týmy a všetci, kto sledujete priebeh súťaže Náš umelecké črevo a očakávate, že sa dozviete, ktoré projekty s témou sieť postupujú do finále a na výstavu v Slovenskej národnej galérii, dovoľte, aby som ešte raz vyjadrila obdiv nad tým, ako sa mladí ľudia dokážu umelecky zhostiť spoločenských tém. Počas semifinále 29 tímov prezentovalo svoje nápady, postupy či ambície. Mnohé prezentácie v nás zanechali hlboký dojem, pritom prezentovať v online priestore a pred pomerne veľkým publikom chcelo určite veľkú dávku odvahy. Zvládli ste to skvele a ja by som chcela oceniť najmä to, že ste do tejto možno nekomfortnej situácie vstúpili a rozhodli ste sa nechať váš hlas zaznieť. Rozhodne bol obohacujúci zážitok vás počuť. Oceniť by vás chceli aj ďalší členovia a členky poroty a preto im nechávam takisto slovo. Ahojte, ja by som vám chcel veľmi pogratulovať ku vašim výborným prezentáciám, ktorých ste sa zhostili a k vašim originálnym projektom. A všetky boli úžasné. Takisto my zo Stredozelskej galérie by sme chceli oceniť znova vašu odvahu. A to napríklad, že ste vychádzali z osobných skúseností, lebo to je veľmi také, povedzme, že obohacujúce aj pre vás, aj pre ostatných. A napríklad, že ste pracovali s rôznymi komunitami, napríklad s divadlom z Pasáže, čo tiež vyžaduje takú veľkú dávku odvahy. Mne sa veľmi páčilo, akým spôsobom ste sa zhostili témy sieť, ktorá je veľmi, alebo má veľa a mnoho vrstiev a veľmi, veľmi dobre bolo vidno, ako dlho a veľa ste nad tým uvažovali a hľadali ste rozličné perspektívy. Za mňa je to niečo, čo je hrozne dôležité, že samotný ten proces tej tvorby toho projektu vám hrozne veľa dá, veľmi veľa dá. A je to pritom zručnosť, ktorá podľa môjho názoru v dnešnom svete, a v svete, kde bude veľmi veľa funkcií preberať umelá inteligencia alebo technológie, jednoducho tvorivým spôsobom poňať ťažkú tému je niečo, čo sa vám navždy zíde. Ahojte, ja som v porote nováčik a tiež som zo včerajších vašich prezentácií veľmi pozitívne očarená, nadšená a veľmi oceňujem aj priestor, ktorý Slovenská národná galéria dáva mladým ľuďom a vašimi prezentáciami ste ma presvedčili o tom, že tento priestor mladým ľuďom treba dávať a treba im aj načúvať. Oceňujem, akým kultivovaným spôsobom ste sa zhostili rôznych témov a už teraz sa teším na výstavu v galérii. Ja by som ešte chcela na záver oceniť aj to, akým spôsobom prevádzate vaše myšlienky k tým projektom a že vytvárate tie projekty s ohľadom na rôzne nástroje, médiá, že sa snažíte ich aj nejakým spôsobom sklbiť dohromady alebo využiť vo váš prospech a nielen digitálne, ale aj analogové techniky, ktoré poznáte. No a určite už netrpezlivo očakávate, čo teda uvidíme na výstave v máji a preto to nebudem dlhšie naťahovať. A tešiť sa môžete napríklad na projekt Accept All od skupiny Cookies zo súkromnej školy umeleckého priemyslu v Topolčanoch, ktorého ochutnávku si už teraz môžete nájsť na internete či sociálnych sieťach. Z trochu neočakávanej perspektívy sa na tému sieť pozrela aj skupina Zázračný ateliér z obchodnej akadémie v Trnave, keď sa rozhodli spracovať sieť hudobnú. Na hudobnú nôtu sa naladil aj tým Šupernova zo školy umeleckého priemyslu v Košiciach s prepojením metalovej subkultúry a tradičných prvkov našej kultúry. A spoločenské sieťovanie prostredníctvom inkluzívnej hry vo svojom projekte Trojuholníky predstaví tým Slížiky zo Strednej odbornej školy informačných technológií v Banskej Bystrici.
Tému sietnice zase rozpracováva tým GD2 zo súkromnej školy umeleckého priemyslu vo Zvolene. K odpojeniu sa od digitálnych sietí nás bude motivovať tým výtvarný ateliér UAT zo súkromnej školy umeleckého priemyslu animovanej tvorby v Bratislave. Experimenty s farbami predstaví tým Farbas zo základnej umeleckej školy Jána Cikera v Banskej Bystrici. Do surreálnej siete sa nás pokúsil lapiť tým Angustia zo školy umeleckého priemyslu v Prešove. Z tej istej školy tým Grafigy zase predstaví zaujímavý vizuálny efekt moire. Na mierne sociologický experiment sa môžeme tešiť v podaní tým Tráviaci trakt zo Strednej odbornej školy informačných technológií v Banskej Bystrici. A napokon tému problému nervovej siete v podobe Alzheimerovej choroby nám priblíži tým Oceľový trň zo základnej umeleckej školy v Spišskom Podhradí. Gratulujeme a veľmi sa tešíme na spoločné stretnutie na vernisáži, ktorá bude 2. mája o 6. v Slovenskej národnej galérii v Bratislave na Riečnej ulici. Všetci ste pozvaní, nielen tí, ktorí teda budete vystavovať, ale boli by sme radi, keby sme ostali v kontakte a stretli sa napríklad na tej vernisáži alebo hneď na druhý deň 3. mája, kedy bude prebiehať finále, tiež v kinosále Slovenskej národnej galérie v Bratislave. A kde by sme mohli spoločne oslaviť to, akým spôsobom ste sa pozreli na tému sieť, ktorá teda naozaj nie je jednoduchá, ako sme už spomínali. A tu už vidíme vizuál tohto ročnej témy, ktorý pripravila Niky Stankeová, naša grafička, s ktorou spolupracujeme z Vysokej školy výtvarných umení. A my sme sa rozhodli, alebo aj teda každoročne sa vždy oceňujeme všetkých prihlásených, takže by sme si pre vás pripravili aj za semifinálové kolo a prezentácie takúto odmenu v podobe hlavolamu, ale je to možno trošku také zapeklitejšie, pretože sme sa rozhodli sem vložiť rôzne symboly a teda neexistuje iba jeden správny spôsob. Toto je napríklad jeden z tých spôsobov, ako tento hlavolám vyriešiť. Takže keďže sme na tom poli umenia, takže môžeme sa k tým výsledkom dopracovať rôzne. Takže tento malý darček poputuje všetkým, ktorí prezentovali včera svoje projekty a možno už ich nájdete v schránkach vašich škôl pred Veľkou nocou. A budem ešte veľmi rada, alebo všetci budeme, ak ostanete s nami v kontakte aj digitálne, cez naše sociálne siete, Instagram alebo Facebook Máš umelecké črevo, alebo aj rôzne informácie a tipy nájdete aj na našom webe umeleckečrevo.sng.sk. Takže majte ešte pekný deň a tešíme sa, vidíme sa v galériách. Dovidenia. Gratulujeme a dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.